Prečo by som to mal práve ja? Pretože si myslím, že by som mohol byť ten, ktorý dokáže zdvihnúť úroveň slovenského poľnohospodárstva a dokázal by som možno presvedčiť čo najviac mladých ľudí, aby sa zapájali do poľnohospodárstva, pretože to je naša budúcnosť. Takže nakoľko by som sa mal zamestnať nejakom už fungujúcom podniku a momentálne ešte študujem, tak tie informácie mám a vedomosti často v tej hlave, takže by sme vedeli skombinovať tie moje informácie zo školy a tie skúsenosti z praxe a to nejak dokopky, aby to je dobrý tým. Ako agropodnikateľ so zameraním na poskytovanie agroslúžieb by som chcel pomôcť pri, alebo farmárom by som chcel pomôcť, alebo družstvám, alebo agropodnikateľom pri výrobe toho vlastne chleba. Naše poľnohospodárstvo potrebuje takú mladú gardu, keďže som mladý, tak to spomňam. A druhá vec je, že je smutné, že taký štát, ako je Slovensko, v minulosti sebestačný, dnes musíme veľkú časť dovážať a tá kvalita je taká trošku nezodpovedajúca. Tak preto sme tu my mladí, aby sme to nejak postupne zmenili. Nakoľko pochádzam z poľnohospodárskej rodiny, chcel by som sa stať dobrým poľnohospodárom a spolupracovať s poľnohospodármi, ktorí sú už teraz a byť s nimi kolega a vlastne zvyšovať úroveň poľnohospodárstva v Slovenskej republike. Ja si myslím, že každý majiteľ horné pôdy by sa mal riadiť takým nepísaným pravidlom, že pôda nie je to posledné, čo predá a toto by som chcel rozširovať tie ostatní majiteľi. Prečo by ste mali zamestnať práve mňa? Pretože si nemyslím, že niektorý z vašich predchádzajúcich uchádzačov o toto miesto mal také úžasné poľnohospodárske zázemie a že ho jeho starý otec nevychovával už od mála k láske v poľnohospodárstvu. Ja si myslím, že by ste mali zamestnať v prvom rade preto, lebo sa tomuto venujem aj mimo školy. A je dôležité zamestnávať ľudí, ktorých baví tá práca, ktorú od nich požadujete. Myslím, že najlepšie zvláda svoju prácu človek, ktorého to naozaj aj baví. A mňa to baví, pretože zvieratá sú ten najkrajší koníček. To si myslím, že dobrý zamestnávateľ, dobrý podnikateľ potrebuje ľudí, ktorí sú naozaj usilovní a snažia sa cieľovedomí sú, tak a snažia sa to mimo školy, tak sa bol hodný. Mali by ste zamestnať práve mňa, pretože nerozdeľujem veterinárstvo a poľnohospodárstvo na dve skupiny, pretože veterinárstvo sa bez poľnohospodárstva nezaobíde, pretože ak zvieratá nebudú mať čo jesť, nebudeme mať čo jesť ani my. Poviem svojimi slovami, od malička ma baví poľnohospodárstvo, zbožňujem prírodu, milujem zvieratá a fascinujem ma poľnohospodárske stroje a chcem práve ja dokázať, že poľnohospodárstvo je krásne a má zmysel a preto treba naďalej rozvíjať. Mali by ste zamestnať práve mňa, pretože pre mňa práca so zvieratami nie je práca, ale zároveň. Ďakujem. Keďže mám podnik nejaké finančné problémy, určite by som sa ho snažila podporiť a zvýšiť jeho zisk a určite by som bola veľmi pracovitá a brala aj na časy. Myslím, že na vaše miesto by som sa hodila práve preto, lebo láska k zvieratám a prírode je pre mňa všetko. A myslím, že s mojou preciznosťou by som našu prácu zvládla najlepšie. Keďže milujem Slovensko, milujem oddych, milujem kone, milujem turistiku a chcem toto dopriať aj všetkým ostatným, ktorí to majú radi, ukázať ostatným, ktorí chodia do zahraničia iba na dovolenky, že dá sa tu oddychnúť a veľa vidieť a chceme na to poskytnúť ten priestor a otvoriť im oči. Že mňa by ste mali zamestnať práve preto, lebo moja láska ku zvieratám, ju neberiem ako robotu, ale ju beriem ako potešenie. Myslím, že Slováci by mali v prvom rade hlavne kupovať potraviny, ktoré sú vyrobené na Slovensku. A tí, ktorí majú priestor na to, aby chovali zvieratá doma, tak nech sa neboja to robiť. Keďže som rodená poľnohospodárka a viem robiť asi každý druh práce, ale nechcem nikoho uraziť, ale dúfam, že raz budem sama sebe pánom a vybudujem si svoju vlastnú farmu.